We are back, guys! A viete, na čo prišiel čas? Na to, aby sme si ukázali dačo, to ste ešte nikdy nevideli na mojom kanále. Áno, dobil som si Robuxy a ideme si jedno otvoriť. Takže poď. Prosím, nožik. Padol event Horizon. Čo ti dáva? Toto mám ešte zlú grafiku, ale im nepadol proste event. Yes, to musím oslaviť aj v čete. Dobre. A teraz mám